nahlasíme na políciu, čo? Na políciu. P871 celo. Neprispôsobivá jazda. Aha. Poďme na políciu, 870. No, majú nahlasíme na fizlo, čo? Áno, toto treba ukázať. Toto treba ukázať. Normálne na policajtov. Toto na fizlo, toto je. To na policajtov bez pardonu. Dáme ho? No jasné, že ho dáme na policajtov. Poď bližšie, budem na dešpedetku kamerovať. Toto nedanie prednosti jazdy, toto ohrozovanie premávky, toto. Normálne pôjde na fizlo, čo ja ho serem. No, tu na policajtov toto. Je? Na policajtov. Ty kokso, pozeraj. Pozor. Počkaj si v kamere! Čo? Na policajtov, no na nás, počkaj, neabsolútne nebaš. Neboj sa. Toto je cielené, toto je cielené, toto... Pozri sa. Pozor. To je čo za debila toto? To som ešte nezačil. No? Pozor, dávaj pacha. Vysaj sa na ňu na budove. Si v kamere, môj zlatý, neboj sa, na polícii! Si tam! Pozor, aby ti vláčo nevideli. Čo ti povedal? Že som kokot.